zápasoch 15. kola Fortuna ligy strelili hráči 15 gólov, aj keď má náš pravidelný magazín práve toto slovo v názve, dnes to nebude iba o strelených góloch. Vitajte pri jeho sledovaní. No a dnes s určitosťou neobídeme tému opatrení, po ktorých budú na niekoľko týždňov tribúny prakticky bez fanúšikov. Tí dunajsko-streckí videli víťaznú premiéru nového trénera DAC João Janeira. No a po víkende zvýšil náskok na čele tabulky bratislavský Slovan, ktorý odskočil Trnave na rozdiel 5 bodov. No a o týchto témach, ale nielen o nich, sa budem v štúdiu rozprávať s našim futbalovým expertom a môjim hosťom Lácom Molnárom. Vítaj. Ďakujem, dobrý deň. Som veľmi rád, že si prišiel. A začnem takou nepríjemnou témou, možno nie priamo futbalovou, ale celospoločenskou a celošportovou, aj keď sa to týka najmä futbalu a hokeja. A teda to sú opatrenia, ktoré od dnes platia minimálne na 3 týždne. Ja to len tak zosumarizujem v krátkosti. V čiernych okresoch 50, bordových 100 a v červených 200 divákov. No, realita je taká, že to bude teda futbal bez fanúšikov. Bohužiaľ, ale doba je taká, aká je. Len musím podotknúť, že tej dobe sa treba prispôsobovať a treba nejakým spôsobom operatívne reagovať na situáciu, pretože to, čo v lani bolo, dnes už neplatí, dnes je tá situácia iná. A myslím si, že vo veľa prípadoch sa naši odborníci, naši kompetentní zaoberajú vecami, ako čo vylepšiť, ako čo nejakým spôsobom zakázať a inšpirujú sa v zahraničí. Vo veľa prípadoch je to tak, v okolitých krajinách, čo sa zavádza, čo sa tam rieši a tak ďalej a tak ďalej. A pýtam sa, prečo v tomto prípade sa neinšpirovali zahraničím? Pretože keď si zoberieme všetky okolité krajiny, takmer celá Európa, má 100% obsadenosť ľudí na štadiónoch kompletne zaočkovaných. Čo úplným jednoduchým spôsobom sa to dá odkontrolovať. Prečo u nás sa takýmto diletantským spôsobom postavili k tomu, že povedia, OK, červený okres, tuším, Bratislava je červený okres, 200 ľudí. A teraz to najdôležitejšie. V stredu čaká Slovan, lebo štvrtok, pardon, čaká Slovan veľmi dôležitý zápas. Zápas roka. Hej? A príde na 22 tisícový štadión 200 divákov. Ako sorry páni, ale toto nie. A toto u mňa je veľmi diletantské rozhodnutie, pretože zaočkovaní, nech sa páči. Nech sa páči, prídite. A hovorím, určite by sa kompetentní v Slovane postarali o to, aby nepreklzol ani jeden nezaočkovaný. Úplne s tebou súhlasím. A teda je ohľadom toho diskusia už niekoľko dní. Neviem, či sa niečo v tom zmení. Možno nám ostáva iba veriť, že to budú iba tie 3 avizované týždne. Ja dúfam, že sa zmení, pretože tu sa to mení z večera do rána. Proste, alebo z rána do večera, ráno sa niečo príjme a večer už to nemusí platiť. Tak dúfam, že zareagujú promptne, kompetentní aj na túto situáciu a na takýto stav, pretože ja na tom nevidím nič zlého. Skôr naopak, ešte by som to kvítoval a všetci by ich pochválili, že promptne reagovali na situáciu a proste áno, tí zaočkovaní, keď hovoria, že musia mať odmeny nejaké, že sa správajú zodpovedne, tak prečo im nedopria takúto odmenu? Uvidíme, boli by sme teda radi, aby sa to zmenilo. A teda k lepšiemu, poďme od tejto témy už k tým futbalovým záležitostiam. Ale začneme tým, že si zosumarizujeme to, čo už je za nami. Zápasy 15. kola, ktoré ty si videl z toho výsledkového servisu, pre teba ktoré najväčšie prekvapenie? No, jednoznačne. Meška, Liptovský Mikuláš. Hej, tak to je prekvapenie samo o sebe. A z časti Moravce Trnava. My si samozrejme tie zápasy rozoberieme podrobnejšie a začneme tým súbojom, na ktorom si priamo ty bol, a to bol Ružomberok Trenčín. A v podstate Trenčania skórovali z takýchto situácií 9-krát, z toho 5-krát to bolo po rohovom kope. Regali môže hrať, nebol v postavení, mimo hry, pozerá sa do 16-ky. Regali môže strieľať. Veľký začiatok domácej Ruže, 5. minúta. Martin Regáli a Mišo Kukučka prvýkrát v zápase kapituloval. A Zagu nemohol hrať dopredu, Lavrinčík, Kadák. Pred Kadákom sa na chvíľočku otvoril priestor, Kmeď. Predtým veľmi pekne a šikovne ocentroval, aj teraz robí kľúčky, je na hranici pokutového územia. Dokázal sa svojho protivníka zbaviť, dokázal ocentrovať, tesne minulý Trenčania bránu. Trenčania prehrávajú 0-1. Kadák,
Videli sme teraz, čo Ružomberčania spravili naozaj výborne, pretože okamžite zdvojili kapitána AS Trenčín. Rimarenko dopredu a toto je ďalší zaujímavý moment. Rimarenko sa pozerá smerom na hlavného arbitra. Tak ten kontakt kopačkami... Ten kolík, mal si pravdu, dobre si videl ten kolík tam. Ľavý kolík na ľavej kopačke, predný asi. A Ivan Kružiak už vie, ako rozhodne. V základe videoanalýzy uvidíme na konci dobre nastaveného času pokutový kop. Matej Kochan nakoniec zvyšuje na 2-0. Už nám dávno vypršal nadstavený čas, ale samozrejme tá situácia si vyžiadala trošku čas. No a samozrejme tie zásahy do zostavy si vyžiadajú trošku možno väčší čas na trávniku, kým sa to usporiada. A tu nám vzniká priestor, pretože Ševčík ide sám na bránu. Ševčík, jeho šanca. Ružomberok vyhráva po koncovke Samuela Ševčíka v 68. minúte 3-0. Teraz Kukučka zaváhal a trenčianska brána je opustená. Ale sa mi zdá, že tá pozícia bola offsideová. Nakoniec nevidím, že by rozhodcovia ukazovali na offside a Martin Regáli si spýtuje svedomie. Hej. Tak už v kabine sme si vraveli, že chceme dobre vstúpiť do toho zápasu. To sa nám, chvála Bohu, podarilo. A som rád, že mi to tam padlo. Teraz som mal troška odmlku golovú, tak som rád, že to prišlo. A podľa toho sa vyvíjal celý zápas. Myslím si, že sme boli lepší a zápas sme mali pod kontrolou. Mali nejaké problémy, čo sa týka covidu, tak sme chceli hneď na nich vyletieť, čo sa nám podarilo a dali sme, myslím si, zaslúžený krásny individuálny gól Regáliho, ktorý to strhol a potom musím povedať, že sme mali celý zápas pod kontrolou. Čo mňa osobne najviac mrzí je situácia pred druhým gólom, kde v poslednej minúte prvého polčasu nerozumným spôsobom hľadáme riešenie cez stred poľa, stratíme loptu a je z toho pokutový kop. Takže to nás trošku hodilo späť. Druhý polčas sme skúsili hrať na dvoch útočíkov, skúsili sme niečo zmeniť, ale bohužiaľ dostali sme ešte tretí gól po kontre. Potom videli ste, snažili sme, skúšali sme niečo, ale bohužiaľ nevyšlo to a super bol dnes lepší, musíme pogratulovať. Je to krutá prehra podľa teba alebo zaslúžená? Myslím si, že zaslúžená prehra určite, krutá z pohľadu skóre samozrejme, ale som určite zaslúžená. AS Trenčín prehral v Ružomberku rozdielom triedy a ani raz nevystrelil pri takom ofenzívnom mužstve, aké Trenčín je. Je to pre mňa veľké prekvapenie. No neviem, pre teba, aj pre mňa, aj pre nás všetkých. Myslím si, že všetci, čo sledovali tento zápas, tak ofenzívne ladené mužstvo a nastavené mužstvo, akým Trenčín je, netrafiť ani raz do priestoru brány. Nie sa čo čudovať, že ten výsledok sa dostaví taký, aký sa dostavil. Pravda je taká, že naozaj Ružomberok ich do tých príležitostí nepúšťal. Dobrá defenzíva. A boli veľmi efektívni. Naopak oni myslím, že trikrát trafili bránu, dali tri góly. Ale mi asi ten Regáliho sladiska tej futbalovosti je najzaujímavejší. Áno, to bol taký veľmi dobrý a príjemný vstup do zápasu. Všetci sme čakali, že ten gól, ten zápas oživí. Opak sa stal pravdou. Ten súboj bol medzi 16-kový, 34. minúta. Jedna jediná šanca Trenčína na strelenie gólu, ktorá skončila mimo brány. A to bolo zo strany Trenčína všetko. Prekvapený som z toho titulu, že Trenčania sa nedokázali presadiť, pretože tá absencia Jana Masla sa zdala pred tým zápasom, že bude citeľná. Či už vo výškovej prevahe, hore pri štandardných situáciách, ofenzívnych alebo defenzívnych, ale hlavne organizácia, defenzívy a tak ďalej. Áno. A nič sa nestalo. Nič sa neudialo. Trenčín im v podstate ten zápas uľahčil a v pohode si ho vedeli vychutnať. Úplne zaslúžene Ružomberok vyhral, zvládol tú pozíciu domáceho tímu a kto to zvládol, bola aj Dunajská Streda, ktorá takisto vyhrala na domácom štadióne so Senicou. Šarány Zuberu naskakoval na loptu, tá odrazená končí Juana a Oršula má po svojej pravici Mašikeho, ktorému posúval loptu. Mašike už na hranici 16-ky, ešte si zasekáva súpera, Mašike sa dostáva do šance a dáva gól! Senica vyhráva 1-0 napokon, je offside-ový verdikt, ale ten prišiel až po skončení akcie a takto zrušenie bolo zbytočné.
Tu sa pozeráme na nového kormidelníka DAC. Uvidíme, aká bude životná trvanlivosť Joao Janeira. Doholetiaci oblúčik na Pavlika. Vrátil Vera, ešte Balič v problémoch. No, Balič nedostal tu do bezpečia. A Šumbera zahádzuje šancu hostí. Ďalšia štandardka pre Senicu. Vysoká lopta, hľadajúca Gáča, ešte Egypáli. A nie je to gól, pretože Jedličkovi pomohla konštrukcia brány. Stále Nikola Krstovič, lopta pod seba, príležitosť. Brahim mu dáva gól! V 68. minúte ide Dac do vedenia. Domáci vyhrávajú 1-0. Krstovič, opäť jeho zábeh za obranu, prihrávka do Peťky, Ravas prvú loptu vyrazil a druhú dokázal na brankovej čiare Chris Tvardek vyraziť. Jsme od první do 90. minuty a říkám, chybělo nám trošku štěstí, že by, kdyby nám to tam spadlo, věřím, že kdyby jsme dali první gol, tak neprohrajeme. No těch 14 dnů jsme makali tvrdě, ale ještě to bylo asi málo, prostě věřím, že se to zlomí, že to zlomíme a že ty výsledky přijdou. Som hrdý na mužstvo, zabojovali sme o víťazstvo, je skvelé sa presadiť hneď v prvom zápase po dlhodobom zranení a pomôcť tak tímu. Každý futbalista túží po zisku trofejí a verím, že sa nám podarí prebojovať na medailovú pozíciu. Navyše je tu nový, dobrý kouč, od ktorého sa môžeme veľa naučiť. Bol to ťažký zápas, pretože nie je jednoduché takto prísť k mužstvu. Mali sme počas týždňa len 10 či 12 hráčov, 11 reprezentanti prišli až posledný deň. Hrali sme proti dobre organizovanému súperovi, ukázali sme ale veľkú bojovnosť a práve to od týmu očakávam. Najdôležitejšie sú však 3 body. Tak samozrejme nás sa snažil motivovať, že aby sme si verili, že máme na to, aby sme vyhrali ten zápas, aby sme boli vyššie v tabulke, takže také tie základné prvky boli toto. Snažil sa niečo zabudovať, dba veľa na organizáciu hry, chce hrať kombinačný štýl futbalu, takže uvidíme, je to len týždeň, je to aj pre neho krátky čas, stále sme v tej fáze, že sa poznávame, takže dôležité, že sme dneska vyhrali a verím, že nás to nakopne. Trénerovi Janeirovi vyšla domáca premiéra a to je jedno, akého trénera ide. V každom klube ten prvý zápas je veľmi dôležitý. Určite áno, súhlasím s tebou. Nie je podstatné, akým spôsobom vyhráš ten prvý zápas. Dôležité je to víťazstvo z hľadiska psychiky, z hľadiska toho nastavenia ďalšieho a z hľadiska toho, že začneš tam súvať do tie svoje prvky, do toho herného konceptu, ktorý chceš, aby to mužstvo akým by sa malo prezentovať. Hej. A to víťazstvo bolo možno trošičku zaslúžené, aj keď Senica tam mala veľmi veľké príležitosti. Otázne, ako by Dac zareagoval na to, keby tam jednu premenili. Nepodarilo sa im to. Vyhrali, čo je dobré pre ďalšiu prácu pre nich do ďalšieho obdobia. A myslím si, že to hlavné obdobie tej prestavby tej hry a prestavby toho mužstva príde v zime. Takže oni musia zápas čo zápas až do konca jesennej časti sa snažiť zvládnuť, bodovo zvládnuť. Mali trochu smolu Senica, 3 góly a boli to všetko offsidové situácie. Aj. Ale ostajem ešte pri tej pozícii nového trénera. V tej futbalovej praxi je to tak ideálny čas, reprezentačná prestavka, máš ten tým pokope, ale nebol to prípad Dunajskej Stredy. Ideálny čas za ideálnych podmienok. Kdežto v Dunajskej tieto podmienky ideálne neboli, len z toho titulu, čo už tréner spomínal, že 10-11 hráčov im odišlo za reprezentačnými povinnosťami. Vieme, že je tam kopec hráčov z afrického kontinentu, zo Strednej Ameriky, hej, maďarskí legionári. Áno, takže ako dostal dá sa povedať, exkluzívny časový priestor, ale nebolo s kým čo, takže bolo to veľmi ťažké a preto som povedal, že nebolo dôležité, ako formou, ale dôležité bolo víťazstvo.
zvládli to. Gratulácia do Dunajskej Stredy. Ďalším tímom, ktorý zvládol pozíciu domáceho tímu, bola Sereď proti Pohroniu. Má nemecké občianstvo. Pasuje do poktového zemia na Katariča. Haša sa zavesil ešte vyššie do vzduchu a zasahovať musel Libor Hrdlička. Ukázal si loptu zakryť. Cedric Badolo na dotyk za Adamcom. Pekný futbalový moment, na konci ktorého je Miloš Lačný a Pohronie ide v 11. minúte do vedenia. Udaja Jarabka odpovedať rovnako Mincov. Snaží sa urobiť si priestor v pokutovom zemi. Moron, Kadlecov pokus a je vyrovnané. 14. minúta, Andrej Kadlec. Pokutovom území si dokázal loptu prebrať. Pozrel sa, kde má svojich spoluhráčov a nezistne ešte vysunul Kadleca. Ale Ladži navádza si loptu na lavačku, dokáže vypáliť, našiel. Zrejme vo vsedovom postavení nebol, áno, videli sme, že tam trošku zaspal Hajderson Hurtado. Rongová práca v krídelnom priestore proti Kokovasovi, ten sa len zbytočne môže hnevať na svojich spoluhráčov. Zaujímavé zakončenie Romana Hašu. Hrdličkovi teraz pomohla bránková konštrukcia po druhý krát v krátkom čase za sebou. Ekvilibristické zakončenie Romana Hašu. Tu vidíme ešte raz z niekoľkých pohľadov tú koncovku. Roman Haša nabiehal si za chrbát Adamca Kadlec. Tomu chutí dnešný zápas, jeho zaujímavá Andrea Kadleca. Hrdlička nemal šancu, ešte to išlo okolo jeho obrancu a videli sme, že tá lopta ešte aj obtrela hornú žrť. Karicová aktivita, bránková konštrukcia, Hrdličkovi pomohla, ten stál ako prikovaný na bránkovej čiare. Máme avizované striedanie, uvidíme, na ktorej strane bude. Venujeme sa ale šikovnej lopte Ľubičiča na Karicu, ktorý nám pomohol. Ďalšie výhľadne striedanie Fernanda Karicu, ale fantastická prihrávka Marina Ľubičiča. V polskej extraklasy zaváhanie Kokovasa a Sereď môže zaznamenať ešte aj štvrtý gol Karica. Rongová prihrávka na Karicu v poriadku, aj to zakončenie ponad Libora Hrdličku. Z dnešného stretnutia to je všetko, pretože hlavný arbiter Filip Glova ukončuje po 90 minútach zápas. Jednoznačným mužom zápasu bol Andrej Kadlec, ktorý strelil 2 góly, ale po víťaznom dueli sa rozprávalo ešte o jednom hráčovi. Že niekde musí byť chyba, keď proste stále začneme dobre a dáme prvý gól. Silnejšie mužstva takéto zápasy dokončia proste do 3 bodov a my sme to nezvládli dneska. Futbal sa hrá jednoznačne, proste sú boje a na man against man, čiže chlap na chlapa. A to proste rozhoduje zápas, dneska ste to videli v tých posledných 2 góloch, čiže tam nie je o čom. Druhý polčas si myslím, že to bol zápas hore-dole, pokiaľ sme dali ten gól na 2-1 a potom myslím, že už aj Pohronie už nemalo čo stratiť a dali viac sil dopredu a my už sme čakali nejaký break. Som krajný obranca, snažím sa vždy hrať aktívne a podporovať ten útok. Dneska sa to podarilo, takže som dal 2 góly a tak som pomohol ústu, takže za to som za osobného hľadiska veľmi šťastný. V podstate ja som tam, preto sa to aj naťahovalo, že mal som tam nejaké veci do Poľska, ale nakoniec som chcel teraz zostať pri žene, keďže je tehotná doma, takže som to nechcel riešiť, takže pre mňa to vlastne ideálne tak vyšlo, že zranil sa im tam Dejan Iliev, hľadali brankára, takže mám to aj kúsok túto od domu, býva 10 minút Serede, ostali ho na, takže úplne mi to ideálne vyšlo. A práve nová posila Serede, Martin Chudý, teda ideálny štart, víťazstvo a myslím, že aj dobrá posila do bránky tohto týmu. Aký je tvoj názor? Dobrá posila, len je tam jeden taký menší handicap. Zápasová prax. To znamená, naskočil, pre mňa tiež dobré víťazstvo, hej, aj keď dostal gól, ale myslím si, že to nebola jeho záležitosť. Hej. A uvidíme, jak sa s tým vysporiada v tých nasledujúcich zápasoch a čo bude ďalej. Hej. Príde príprava, prídu prípravné zápasy, tú hernú prax získá a vieme o jeho kvalitách, pretože nebyť ich, tak zrejme by Sereďania o ňoho nemali záujem, dali mu šancu. Ja mu držím palce. Nie je to jednoduché. Uvidíme, či to bude len teda do konca jesenej časti, alebo teda cez zimu odíde opäť a bude chcieť odísť. A bude chcieť odísť. Spomínal, že má malé babo
a že chce byť pri manželke, tak zrejme, ak sa chytí a bude podávať dobré výkony, tak myslím si, že zostane až do leta a potom to s nejakým odstupom budú riešiť s manželkou nejaké angažmá. Hej, ľahšie sa už cestuje s nejakým pôročným alebo starším bábom ako s novorodencom, takže viem, o čom hovorím. Poďme na ďalšie zápasy. Rozumiem ti. Ďalším tímom, ktorý doma neprehral, aj keď aj to bol asi pre Vion úspech, je súboj Zlaté Moravce Spartak Trnava. V 4. minúte Bukatov center, Grič predlžuje loptu, tu je ešte Ristovský. Lopta nebola vonku z ihriska, preto pokračujeme ďalej. Vzruch pred bránou Matúša Kiru, ktorý sa ale neskončil zakončením. Vion sa však stále nedokáže oslobodiť. Tuma. Ešte Škrtel predlžil loptu Bamidele, Bukata a Kirov zákrok. Bukata nakoniec hľadal Griča, obrovská šanca Trnavy, fantastický Kirov zákrok. Sloboda. Mondek. Gamboš, pekná akcia Vionu. Zakončil Švec, cez Škrtela nie, ale Karol Mondek s pekným zakončením. Čarkovského vysoká lopta na nikým nestráženého Griča. Gričovo zakončenie a parádny Kirov zákrok. Tak tých futbalových momentov v prvom polčase zatiaľ nebolo veľa, ale ak prišiel nejaký, tak to stálo za to. Čonka, výborná lopta ku Kiziridisovi. Gamboš nie je v offside, Martin Gamboš a Škrtel s výborným zákrokom ani nepustil tú loptu k Takáčovi. Vtedajším generálnym manažérom Viktorom Blažekom nakoniec ale z prestupu nič nebolo. Teraz Bukata okamžite posúva dopredu Ristovského, ten ešte hľada Boatenga. Ešte Ristovský, neprepálil na zemi Tota, ešte jeden Ristovského center. Bukata, výborný menich, aj keď zdalo sa, že lopta šla vedľa brány a ešte Bukatovo zakončenie, s ktorým si poradí Matúš Kirak. Vion, Spartak 0-0. Nedá sa povedať, že by sa nejako ľahšie dýchalo, ale ten proces nejaký je, ten proces toho tímu sa stále sa vyvíja. Posledné dva zápasy sme získali 4 body, ktoré sú pre nás zlaté body. No tak pripravili sme sa na Trnavu, pripravili sme nejaké varianty, že by mohli hrať rôznymi systémami. Čiže tým pádom aj nejaká zmena toho herného systému, ktorá prišla v zápase, nás neprekvapila a dokázali sme dobre stáť a organizovane fungovať. Pokiaľ vám chýba už tých 6 hráčov, už je to dosť a je to cítiť aj na tej rozohrávke, na tej konštruktivite. A druhá vec je, že taký podobný zápas sme tu už odohrali, že na jednu bránu sme stále hrali a nejam to padnúť a ten gól sa tam pýtal minimálne 3-krát a bohužiaľ vo futbale potrebujete trošku aj šťastie. Vion si pomohol ziskom bodu v boji o záchranu a myslím, že kto nevidel ten zápas, ale z týchto highlightov to je jasné, že najmä preto, že Trnava nedokázala využiť tie svoje šance. Áno, už v tom rozhovore tréner Miško Gašvarík to naznačil, že potrebuješ mať aj trošku šťastia. A hlavne potrebuješ to, aby súperov brankár nepodal životný výkon, pretože chytil tam 3 góly, z môjho pohľadu čisté a myslím si, že kľudne môže ašpirovať na titul Muškola, hej, pretože si to zaslúži v tomto zápase, pretože to bol súboj Trnavy a jeho. Áno, preto tá remíza 0-0. Pri Kirovi ešte zostanem, pretože pre neho ten zápas bol špeciálny, aj pretože zažíval jeden rodinný súboj. Už aj pred zápasom sme sa na tom bavili, ale tak na zápase ide všetko mimo a ten gol tak či tak som chcel straviť. Tak, niekoľko centimetrov možno, alebo by to tam padlo, ale veľmi dobrý zákrok. Som rád, že som mu to vyrazil, lebo narušíme si rodinné vzťahy zbytočne, keď mi bude dávať goly. Sera nebude spokojná, keď krstný begový zostane. Tak oni sú krstní otcovia svojich detí navzájom. Myslím, že teda keď Grič vysvetloval Mišovi Gašparíkovi, prečo nedal gól, tak možno mu to uznal ako ospravedlenie. No, zrejme áno, s ťažkým srdcom, ale zrejme áno. Ale aspoň majú teda v obidvoch rodinách kľud. Áno, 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 je to nerozhodné, takže môžu sa stretnúť kľudne po zápase. Myslím si, že sa aj stretli. Aj toto prináša ligový futbal. Nerozhodné to bolo aj v Žiline. S týmto výsledkom však asi domáci spokojní neboli. Poďme na to. Tri
36. uvidíme štandardnú situáciu Žilinčanom. Exekútorom je netradične Adam Kopas, ale z tejto pozície by som čakal skôr tú rozohrávku. Nakrátko vidíme Vahna Vyčakčiana na strede ihriska, loptu aj dostáva a skúša ďaleko nosnú strelu, ktorá končí v bráne. Vahan Vyčakčian, 37. minúta, tak toto sa Žilinčanom naozaj podarilo. Kuťovka z kopačky arménskeho stredopoliara, ktorý dáva svoj piatý gól v tejto sezóne a osamostatňuje sa na čele internej tabulky strelcov. Do stredu pokutového územia, tam hlavičku je Minári. A Žilina ešte pred koncom prvého polčasu vyhráva 2-0. Jan Minárik s tretím gólom v tejto sezóne. Skočil najvyššie pri rohu Vahana Vyčakčiana, tak dve štandardné situácie podaní domácich, dva góly. Michal Pinter, ktorý je dnes na lavičke náhradníkov, no a choroba skolila, ale k tomu sa dostaneme až potom, čo Jakub Paur zakončí túto situáciu a Dominik Sváček to dal na Dominika Hašeka a naozaj semaforom vytiahol zakončenie kapitána Žilinčanov. Nový muž na ihrisku, Flak. Si to individuálne do tandemu išiel Janec, ale aj so šťastím prepasíroval loptu na Staša, ten nedokázal zakončiť, ale trafil ruku pravdepodobne Adama Kopasa a máme tu pokutový kopre Liptovský Mikuláš. Bartoš versus Samuel Petráš, kapitán Liptakov sa rozbieha a naozaj nedokázal na prvýkrát prekonať Samuela Petráša, ale keďže sledoval trajektóriu strely a vyrazenej lopty, dokázal hlavou znížiť na 2-1. Opäť ide dopredu Flak, pekne petičkou posunula Bartoša, ktorý poslal jemný lob na zadnú stranu, tá bol Krčík a vyrovnáva na 2-2 v čase, keď sa naplnila prvá minúta nadstaveného času. Liptovský Mikuláš, ktorý v tomto zápase pôsobil naozaj odovzdaným dojmom, dokázal znížiť z pokutového kopu a v nadstavenom čase vyrovnáva na 2-2. Dávid Krčík dáva svoj prvý gól v našej najvyššej súťaži. V tejto chvíli je už za nami aj zápas tu pod Dubňom. Žilina teda remizovala s Liptovským Mikulášom 2-2. Žilina je doma veľmi silná, sú behaví, veľmi veľa prihrávok majú, takže je určite proti ním ťažké hrať, ale oplatí sa hrať dokonca. Sa to obetalo, myslím si, že sme si zaslúžili ten jeden bod. Vedeli sme, že mužstvo Žiliny má silnú kvalitu, hlavne v domácom prostredí, na umelej trave. No a my sme to vydržali počas celého zápasu a to ma veľmi teší. Tešíme sa, že si vezieme ťažký bod z horúcej pôdy. Tak vedeli sme, že ten zápas bude mať takýto obraz a za stavu 2-0 sme si ešte vytvorili, si myslím, že tuto šance, kde sme mohli uzavrieť zápas a keď takéto veci poceníme, tak proste príde diskutabilná penalta, super, sa dostane na konia a padol ešte jeden gól a bohužiaľ to bola remiza. Boli sme dobre, sme začali, sme dominovali, myslím si, že potom na konci, neviem, aký bol dôvod stretá koncentrácia, alebo čo, neviem, fakt neviem, čo povedať, ale to analyzujeme, uvidíme, čo, kde to stalo chyba a musíme ísť ďalej. Podľa mňa každý zápas je nejaké zrkadlo. No takže pracujeme, jasné, že dneska sa to nestretlo s výsledkom, ale určite sa z toho poučíme a budeme naďalej pracovať ďalej a chcieť to činiť v ďalších zápasoch. Žilinčania vyhrávali s Liptovským Mikulášom 2-0, ale ani to im nestačilo na víťazstvo. Pritom, aké to je, stále mladé mužstvo, ale už dobré a skúsené, to by sa nemalo stávať. Tak ja by som trošku o tej skúsenosti ešte opatrne narábal s týmto slovičkom, ale ako každý názor je v poriadku. Hej? Pretože keby to mužstvo bolo skúsené, tak takýto zápas neprehrajú. OK, tá penalta mohla byť diskutabilná. Hej? Prečo si neschoval ruku za chrbát, ako to zvyknú robiť v týchto defenzívnych prácach obrancovia. Nebola to až taká jednoznačná ruka, že by... Fakt, je pravda, že no, kde ju mám strčiť? Áno, jedine buď za chrbát, alebo niekde inde. Hej, to pomlčíme radšej. A ten druhý gol. Ajo. Ako dve katastrofálne hrúbky. Prvá hrúbka v závere zápasu. Veľa hráčov na vlastnej polke, pred 16-kou. Bartoš dostane loptu. Široko, ďaleko nikto. Poznáme jeho kvality. Hej. Je to rozdielový hráč, čo sa týka Liptovského Mikuláša. Ideálny center na zadnú žrť, kde nemôže ísť ani brankár. Je to tesne nad hlavami stoperov.
A ďalšia kardinálna hrúbka, brániaci hráč vypustí na peťke svojho hráča. Ako nepochopiteľné. Ako čo chceš potom z tohto. To nemôže inak ani dopadnúť. My si to rozoberieme podrobnejšie. Tých chýb tam bolo niekoľko. Ja myslím, že teraz Žilina mohla aj ten zápas uzavrieť golom na 3-0. Ale poďme si mi ukázať práve tento moment, ktorý sme označili za moment kola. A poďme na tú situáciu, o ktorej teraz, teda Laco Molnár už rozprával. Ja by som možno zameril tú pozornosť na Ananga, lebo on nebol zle postavený a v tom prvom momente dobre bránil toho hráča. Ne? Ale vypustil ho. Ale úplne sa neho vykašľal. Áno, doslova, súhlasím, áno. Ale toto, aha, Bartoš, široko, ďaleko, nikto. Lahučky center na zadnú a Zango sa spamätal, až keď mal útočiaci hráč loptu na hlave. Hej. My to uvidíme ešte raz. A áno, vždy sa to dá z dvoch teda uhlov pohľadu rozoberať. Tá ofenzíva, súhlasím s tebou, výborný center, ale mohol byť oveľa... Áno, teraz je ešte s ním, aha. A teraz mu odbehne a on zostane na 11-ke stať. Pôjde na skúsi, ho odprevadil a potom sa na ňu vykašľal, jak si spomenal. A má toto niečo spoločné s takou ešte mladickou chybou, aj keď Anang už má toho dosť relatívne odohrané v rigle, alebo to je iba čisto vôľa a koncentrácia pri tých situáciách? Áno, je to hrubá taktická chyba. Obidva tie momenty, či Bartoš, alebo zakončujúci hráč, je to hrubá taktická chyba. Máš toho dosť za sebou vo futbale. Vieš, kto je najviac náchylný na taktické chyby a s kým treba najviac na taktike pracovať. S mladými hráčmi. To znamená, u mňa je to z tohto pohľadu hrubá taktická chyba z neskúsenosti. Nemôžeš v poslednej minúte takéto dve kardinálne chyby urobiť, pretože vyhrávaš 2-1, nedal si doteraz gól, spravím všetko, aby som nedostal, dohrám zápas a ideme ďalej. Aj preto Žilina tie body stratila to domácou remizou a to je možno to, čo je chyba, aby bola v tabulke vyššie, na rozdiel od Slovana, ktorý zvládol úlohu favorita v Michalovciach. Erik Remzický kontroluje všetko dôležité, všetky náležitosti, ktoré sú, zdá sa, v poriadku a bratislavský Slovan už v tomto momente poslal loptu do hry. Vajsná zmrhala, výborný zábeh českého krídelníka. I hneď lopta do pokutového územia. Tam je Ezekiel Henty, ktorý dáva gól! Pretože tá lopta bola stečovaná jedným z hráčov Michaloviec a Benjamin Saraz naozaj nezmohol v tejto situácii nič. Dlhý nákop, tam je Kanu, je tam aj Trúsak, lopte sa napokon, dostane Michalovský útočník a zakončuje, 1-1 je vyrovnané. 26. minúta, Matej Trúsak sa dostal do situácie tvárou k bráne a ich hneď skóruje štvrtý ligový gól. Dokonca zostáva menej ako 25 minút a Zemplín sa teraz musí brániť, pozor, chyba Filipa Vaška a máme tu hneď gól, ktorý dostáva Belasich do vedenia. Jaromír Zmrhal, tak pred pár sekundami sme to povedali, ale tá radosť s najväčšou pravdepodobnosťou platí, pretože Erik Emzický ešte pozeral na hodinky, niečo tam komunikoval aj s videorozhodcom, ale vidíme, že radosť Belasich pretrváva a Slovan teda vyhráva v Michalovciach 2-1. Aj so šťastím zostal v držaní a všetko musel zastaviť Uche Agbo a zdá sa, že pritom utržil úder do tváre. I hneď je pri ňom dvojica lekárov bratislavského Slovana. Vladimír Weiss, mladší, vidí druhú žltú kartu už ako hráč, ktorý v dnešnom zápase dohral. Vidíme, že tam beží aj hráč, ktorý prihrával, beží tam Andrej Green. Teraz tam máme trojicu úplne čerstvých hráčov. Andrej Green si to hádže na lavačku, krížna strela do žrde. Popovic hľadal za obranou svojich spoluhráčov a aj našiel, pretože Matej Trusa v offside nebol a dostal sa k strele. Tá však mierila len do rukavíc Adriana Chovana. Kankava. A v tejto chvíli prichádza ukončenie zápasu. Nepridávali sa k tomu nadstavenému času, ktoré boli 4 minúty ani sekunda. No a bratislavský Slovan teda vyhral 2-1 nad Michalovcami.
výkon dobrý, ale z výkonu sa nedá žiť. Treba k tomu pridať aj body, ale samozrejme to je cesta k tým bodom. Podať dobrý výkon a následne získať body. Chceli sme dnes urobiť krok v tej našej výsledkovej kríze, ale hodnotiť zápas proti Slovanu, kde si myslím, že ako mužstvo sme boli lepšie, individuálne kvalita bola samozrejme na strane Slovana, ale ja si myslím, že toto družstvo sa nemá za čo hanbiť, lebo ukázalo podľa mňa skvelý futbal. Som rád za 3 body. Pred zápasom som povedal, že ma zaujíma dneska len 3 body, aby sa nikto nezranil. Pred zápasom roka pre nás super hral aktívne, disciplinovane, tvrdo, tak ako to má byť. A preto si tieto 3 body vážim. Samozřejmě by to bylo asi lepší, kdyby to byl povedený výkon a jistější vítězství, ale i tak prostě jsme museli do toho šlápnout druhý poločas. Smelili jsme se jako tým v té druhé půli a ty 3 body jsme prostě vydřeli. Vláda to nesmí spravit, bylo to na emociách, kde byl do Iriska, kde cítil, že tam mala být faul alebo něco podobné. Já jsem to dobře neviděl, ale nesmí se to opakovat, je to hlupá žlutá druhá karta. Chápem jeho emocie, protože já jsem mal emocie, ale nesmí se to stát. Tak videli sme Slovan zvládol úlohu favorita, ale nemal to ľahké v Michalovciach. Nielen z toho šotu, ale kto videl ten zápas, ale na druhej strane, ktorý zápas je ľahký pre Slovan? Súhlasím. Slovan to nikdy, nikde nemal ľahké. Aj keď výsledkovo sa mohol vrátiť s jednoznačným výsledkom 3-0, alebo ja neviem ešte akým rozdielom gólovým, ale nikdy to nebolo ľahké. Ani za nejakých dávnejších čas, čo si ja pamätám, ale ani teraz, pretože Slovan sám o sebe je lákadlom a každý sa chce na Slovan vytiahnuť, je vyexponované, je premotivovaní sú tí hráči a chcú podať čo najlepšie výkony, pretože sa chcú predať. A chcú sa zviditeľniť, pretože keď podajú dobrý výkon proti takému mužstvu, akým Slovan je v našej lige, hej, to znamená, môžu sa niekde posunúť o nejaký level vyššie. Čo možno môže Slovanistov mrziť, je druhá žltá, teda následná červená karta pre Vlada. A možno teda pre ňu výhoda, že už nebýva s rodičmi, lebo by mu to, a ty teda poznáš, že jeho otca asi dosť osolil doma. Áno, doma by si ho otec vychutnal. Poznám obi dvoch. Vlado to dobre zhrnul. Je to o emóciách, presne tak. Všetci sme emotívni a takisto. A niekedy uletíme. Možno právom, ale nemali by sme. Je to veľmi ťažké tie emócie udržať na tej lavičke, pretože nemôžete tam tých hráčov priviazať, hej. Tak ako ja neviem, síce sú tam také moderné rekáro, teraz sedačky z aut, jedine, že by tam boli nejaké bezpečnostné pásy, tak ako v automobiloch, ale to len trošku som tak si zasrandoval. Vieme, že aj Vlado, aké prežíva emócie na lavičke, že je to emotívny človek, syn jeho takisto, hej. Futbal je o emóciách, hej. A niekedy aj o takýchto, bohužiaľ, negatívnych. No a potom si to zlizne ten hráč a musí sa to píkať, samozrejme. Nie len tým, že nasledujúci zápas ligový určite nebude hrať, ale možno si to zlizne nejakou pokutou od trénera. Tak som zvedavý, ak si to vyriešia doma v rodine. Čo je veľmi dôležité pre Slovanistov, je najbližší teda zápas proti Pauku Solun. Ale ja ešte zostanem jednou témou pri tomto klube. A to je tá brankárska. No daj. Aďo Chovan a teda Mišo Šula. Určite by som povedal, že patria k špičke na Slovensku, ale sú to brankári pre Slovan? Priznám sa, že nie si prvý a možno ani posledný, ktorý mi takúto otázku položil. Bavil som sa už na túto tému. Či je to Šula alebo Chovan? Proste obidvaja sú nadpriemerní brankári. Hej, patria do tej lepšej skupiny brankárskej. Ale Slovan vždy mal v bráne osobnosť a vždy mal v bráne reprezentanta. Proste to patrilo Slovanu. A tento post patril Slovanu aj reprezentácii. Hej? A myslím si, že tým posledným reprezentantom nedávnym bol Dominik Graif, ktorý 3 roky po sebe, tuším, lebo som mu odozdával ceny ako brankár pri 11. roka na záver sezóny, patril do tej skupiny, že sa zaradil až do reprezentácie a k tým osobnostiam brankárským, ktoré my máme, a nie málo, ale nie v lige. Súhlasím s tebou a na môj teda dojem príliš veľa chýb. A to nechcem povedať, že tento gól bol iba Chovanov, lebo myslím, že Božikov nesie väčší podiel viny.
Ale zostajeme ešte pri tej brankárskej téme. Keď sme teda otvorili tú slovanistickú, poďme si ukázať, my to máme v grafike teda pripravené, ako to vyzerá aktuálne v našej najvyššej súťaži s brankármi z hľadiska počtu inkasovaných gólov, teda prejátanie na odohratý zápas a vychádza najlepšie z toho Dominik Takáč. Ale keby sme išli meno po mene, dobrí brankári, ale je tam nejaká osobnosť? Dal si mi tieto mená, hej, Dominik Takáč, Šula, Krajčíri, Chovan, Belko, Iliev. Sú to brankári ligoví. Sú to brankári ligoví. Dovolím si tvrdiť, aj nadpriemerný, hej. Dominik Takáč podával vynikajúce výkony v Trnave, hej, čo sa týka inkasovaných zápasov, aj ostatní. Ale na osobnosť ešte si myslím nedozrel ani jeden z nich. Chce to ešte chvíľu čas. Ja im držím palce, aby sa tak stalo. Či budú mať na to možnosť, príležitosť a ako dlho ešte budú v slovenskej líge, to nevie nikto, to nevedia ani oni. Hej. A musia sa na tú osobnosť vypracovať. Vypracovať sa takým spôsobom, že to mužstvo samé o sebe, verejnosť, súperi, novinári a všetci, čo sa futbalu venujú, ich budú rešpektovať. Bez ohľadu na to, akí sú. Či sú potetovaní, či sú tmaví, či sú blondiaci, či si dajú zafarbiť vlasy, proste, či sú extravagantní, či sú introverti. Bez ohľadu na to, hej, neviem, či mi rozumieš, akí sú povahovo, alebo ja neviem čo, ale musí ich verejnosť futbalová hlavne a všetci okolo rešpektovať a vtedy sa dá hovoriť o osobnosti. Úplne viem, kam ty mieríš. Dominik, teda, ako sme povedali a videli v grafike taká, že v tej štatistike najlepší, ale spravidla všetko sú to mladí brankári, čo sa aj ty naznačil a kopírujú možno ten trend, akým smerom ide Fortuna Liga. Poďme teda od brankárov. Ale k tomu, čo možno teda najviac zaujíma fanúšikov, a to sú góly a strelci gólov. Presadil sa Henty a myslím, že nie už ani polemika o tom, kto je útočník číslo 1 v Slovane. Nielen vďaka tomu, že opäť skoroval. Áno, áno. K úcti mu slúži to, že proste tú príležitosť a tú dôveru, ktorú mu Vlado dal, že nechce sklamať. A robí všetko preto, aby ju nesklamal. A to, že robí všetko preto, aby ju nesklamal, je výsledok, sú jeho góly, veľmi dôležité, ktoré dáva. A toto je najlepšia odpoveď trénerovi a všetkým ostatným. Naozaj teda gól mi ťaha ten Slovan k tým cieľom, ktoré oni majú. Poďme. Je to aj jeho náplň o práce, hej? Na to tam je útočník, by tam na to mal byť, vieš, o čom hovorím. Aktuálne to teda splňa. Myslím, že najmä na ňo sa bude vo štvrtok Slovan spoliehať proti Pavku Solun. Poďme aj od tohto aj hráča, ktorý sa dostal aj do našej teda ideálnej zostavy 15. kola. A ty si rozprával, kto by si tam zaslúžil byť na tom brankárskom poste. Jednoznačne. Úplne sme sa zhodli. A teda v tej celej defenzívnej zostave prevaha hráčov zo Zlatých Moravec zaslúženie. Neinkasovali gól proti Vionu. Proti Trnave. Veľmi dobre sa doplňali, takže je to výsledok áno, tejto trojice. Je to výsledok hlavne tejto trojice, že získali bod s Trnavou. Súhlas. Keď hovoríme o tej ideálnej zostave z nášho pohľadu, pre teba práve Kira by bol aj hráčom celého toho kola? Áno, áno. Áno, Henty dal gól. Keby dal 3, OK, nebavíme sa o ničom. Haša, dobre. Regály, krásny gól, Bartoš, 11 síce na dvakrát, áno, Kadlec, pekne, 2 góly, všetko. Ale mužom zápasu, proste, ktorý priniesol bodový zisk, taký najdôležitejším a hlavne jediným. Pretože ostatných, dobre, máme tam Menicha a Tota, ktorí mi v tom sekundovali, ale určite z môjho pohľadu bol Kira. Takže muž kola, a nielen preto, že mám slabosť na brankárov, ale myslím si, že aj preto, čo som spomínal, že prečo by som ho tam dal. Tak pomohli sme mu, aby ho teda v Zlatých Moravciach trošku zinkasovali chlapci v kabine, ale to už necháme na nich. Poďme teda o to, čo je za nami k tomu, čo nás čaká. A myslím, že zaujímavé zápasy. Štandardne to býva rozdelené do 3 dní, ale tomto najbližšie kolo 16. bude špecifické, pretože Slovan odohrá svoj zápas proti Seredi až v pondelok. Laco, pre teba, ktorý zápas najväčším lákadlom? Sereď, Pohľadné, Mikuláš, Michalovce, Senica, Mik. Jednoznačne mi to vychádza na súboj druhého s tretím. Obidve mužstva sa zdajú, že ukazujú, že sú vo forme, sú v pohode celú jeseň. Tak tam sa črtá veľmi zaujímavý zápas. Uvidíme, s akým výsledkom.
Ruža bude chcieť sa určite dotiahnuť na druhé miesto, na Spartakovcov. A Spartak na to, aby sa zbavil prenasledovateľa, musí byť úspešný a bodovať v tomto zápase s Ružomberkom. Takže tento zápas bude určite top zápasom tohto kola. Súhlasím s tebou, nedeľný šláger. Možno zaujímavé aj pohronie proti Zlatým Moravciam. Veľmi dôležitý súboj. Áno, a zase, keď otočíme tabuľku trošku, tak áno, do tohto pohľadu by sme to mohli dať. Určite si diváci vyberú. Poďme na tabuľku toho, čo máme pred sebou. Rozprávali sme sa už v úvode, Slovan teda odskočil Trnave. A keď sme teda spomínali to pohronie Vion, tak vidíme v tej tabuľke, každý dôležitý bod je v boji o záchranu. Naozaj, toto je ale 6-bodový zápas. 6 a životný by som povedal, pretože keď Vion odskočí pohroniu, hej, veľmi ťažko sa to potom doháňa a proste je to ťažké. Keď sa vám vzdialujú a vidíte tam niekde v diaľke svetelko tunela, ako sa hovorí, ale je veľmi ďaleko, tak ťažko sa hľadá motivácia, ťažko sa to doháňa. Nie je to nič nemožné, dá sa to, ale je to veľmi, veľmi ťažké. Ešte na jeden tým sa ťa opýtam, Michalovce 4 zápasy za sebou prehrali a vypadli z tej prvej šestky. Asi sa ale nedalo čakať, že tak dobré výsledky dokážu pravidelne opakovať a držať sa stále tak vysoko, alebo je to pre teba naopak prekvapenie, že klesli dole? Tak nie je to prekvapenie. Michalovce, ako by som povedal, že do top trojky nepatria. Určite nie. Možno do šestky pri dobrej konštalácii, že sa dostanú, tak OK. Ale niekde stred tabuľky a jak na hojdačke, hore-dole, z toho stredu tabuľky trošku vyššie, potom trošku nižšie, záleží od tej formy. A keďže liga je dlhodobá súťaž a udržať si tú formu na špičkovej úrovni je veľmi ťažké, tak na toto doplácajú aj Michalovce. Proste po dobrom vstupe, kríza trošku, výsledková kríza, hej, a tie výsledky sa nedostavia, tým pádom ideš nižšie a nižšie, treba to zastabilizovať niekde v strede tabuľky, tak aby boli spokojní v Michalovciach. Výhoda Fortuna ligy, a teda každej ligovej súťaže je tá, že máš hneď najbližší zápas na to, aby si to dokázal zlomiť. Určite áno. Dnes sme na konci, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. A ja vám ďakujem za pozornosť, dnešná relácia končí, ale už vo štvrtok pre vás pripravíme talk show v polčase. Buďte pritom pravidelne na staniciach Nova Sport, Dajto a platforme Vojo. Dovidenia.